Zdravím! Ty hlavné balkónové dvere skúsiš zavrieť? Zdravím, moje meno je Johnny a vítajte pri videu, v ktorom budeme po snáď 100 rokoch upgradeovať... Zdravím, moje meno je Johnny a vítajte pri dnešnom videu, kde budeme snáď po 100 rokoch upgradeovať môj hlavný pracovný počítač. Budeme stavať úplne novú zostavu. Všimol som si, že videá technologického rázu, kde sme sa vrtali v notebooku, prípadne sme rozprávali o obaloch na mobily. Skrátka tieto technické videá mimo hier, tie vás bavili najviac, ale zatiaľ sme ešte nemali možnosť skladať celý počítač. Nemôžem vám nič slúbiť, ale ešte okrem tohto tu diela budeme sa venovať ešte niečomu ďalšiemu. Video bude rozdelené akoby na dve časti. V prvej si ukážeme komponenty a v druhej bude samotná stavba. Ak vás zaujíma iba jedno z toho, môžete si vybrať z ponuky na obrazovke. Málo kto začína práve skriňou, ale my urobíme dnes výnimku. Ak sa aspoň trochu zaujímate o počítače, určite ste už o nej počuli. Jedná sa o Fractal Design Define R5, konkrétne Windows edícia, čiže má priehľadnú bočnicu a verzia Titanium, takže má titánový vzor na prednom paneli. A aj keď nepatrí k tým najlacnejším, je to rozhodne jedna z tých najlepších skriň, pretože je to prakticky skriňa bez kompromisov. Má tam priehľadnú bočnicu, zároveň vzdúkovú izoláciu, prachové filtre, skrátka všetko, na čo si môžete spomenúť. Len tá cena je trošku vyššia. A taká zaujímavosť sama o sebe váži 12,5 kg. Presunieme sa ku komponentu, ktorý bude vlastne celú túto príšeru živiť. Je to Corsair RM750X, ktorý má odpojiteľnú kabeláž, čiže skriňa bude krásne vzdušná. Prietok vzduchu by mal byť na jednotku spolu s touto skriňou. Má tepelnú reguláciu otáč, čiže ak je zdroj v nízkej alebo stredne veľkej záťaži, ventilátor sa vôbec nemusí ani točiť. A má certifikáciu 80 plus Gold a v skutočnosti je jeho účinnosť až 92% zo 750 W. Čiže úplne super aj do budúcna a mal by to teda byť ideálny, tichý a výkonný zdroj pre túto zostavu. Čo sa týka základnej dosky, vybral som si prakticky úplne novú platformu, ktorá je tu len pár mesiacov a zvolil som si Z-kový chipset, aby sa dalo v budúcnosti prípadne taktovať. Aj keď s procesorom, ako si za chvíľu povieme, to možno ani tak skoro nebude treba, ale nechajme sa prekvapiť. Ako aj zvyšok komponentov, hlavne grafická karta a case, som sa to snažil všetko ladiť do sivej, čiernej, prípadne s bielými pruhmi. Myslím, že to bude vyzerať úplne super. Ak by som počítač staval, dajme tomu pred pol rokom, asi by som zvolil i7 4790K, ktorá má o pár stoviek MHz vyšší takt, ale nakoniec som skončil pri 6700K, ktorá má novšiu platformu, je vlastne na sokete 1151, čo mi viacero ľudí povedalo, že je to perspektívnejšie, pretože pre tento soket a vlastne aj podporované chipsety už je len málo dosiek, ktoré podporujú DDR3 pamäte, tak preto som vlastne zvolil aj túto dosku, ktorá má podporu DDR4 pamäti a prakticky som sa z toho snažil vytlačiť čo najviac. Vybral som i7, ktorá má na 4 jadrách čo najvyšší takt pre tento soket, a zároveň pamäte majú tak 3000 MHz, doska podporuje až do 3200, takže kým asi neprídu pamäte DDR5 a nebude musieť upgradeovať rovno celý procesor, tak potreba meniť tieto moduly asi nebude. Možno pridať ďalšie, pretože zatiaľ mám 16 GB v dvoch slotoch, čo by malo na strih videa stačiť a na hry už úplne, pretože ako isto vieme, tak na hry zatiaľ sa málo komu podarilo prekročiť 8 GB. To, čo vás všetkých bude zaujímať asi najviac a svieti to tu na vás už v polku videa, je sprostredkovateľ vizuálnych zážitkov, grafická karta MSI GTX 1060. Ktorá by mala mať podobný výkon ako podľa predajcov ako 980, ale benchmarky vravia, že konkrétne v hrách má rovnaký počet snímkov, v niektorých o 10 až 15 viac ako GTX 970. Uvažoval som pôvodne nad variantou Asus Turbo, ktorá má jednoduchý referenčný chladič. Taký ten klasický vysávač, ako poznáte z referenčných kariet, ktorý fúka všetko teplo rovno von. Lenže dlho nebola dostať skladom a zároveň veľa ľudí mi poradilo,
že pri takto veľkej skrini to až takú veľkú rolu nehrá, že tento typ chladičov uchladí lepšie a skriňa to krásne odvedie všetko von, že nie je dôvod sa obávať, že toto bude možno ešte lepšia voľba. A rovnako ako aj základná doska, bude pekne ladiť farebne do celej zostavy. Našu i7 nám bude chladiť vzduchový chladič od Noctui NH-U9S s jedným ventilátorom. Pôvodne som chcel vybrať, myslím, že sa volal NH-U9B SE2, ale nechal som si poradiť túto od Juraja, že by mohla zavádzať pamätiam, ktoré mám s chladičom a nemuseli by sa tam vojsť. Tak prečo si to komplikovať, radšej zvolíme tento, ktorý má celkom dobrú povesť. A zároveň, čo sa týka tých teplot, túto i7 by mal uchladiť úplne s kľudným svedomím, dokonca aj starú 4790K sa nedostal v plnej záťaži nad 70 stupňov, čo je podľa mňa úplne super. Tiež takto s jedným ventilátorom a tiež s hlučnosťou je to úplne super. Chcel som na pomery vzduchového chladenia a toho, čo tu vidíte, a v rámci možností čo najtichší počítač. Ventilátor by mal podľa výrobcov dosahovať 22 decibelov, čo by nemalo byť ešte také strašné, plus tá skriňa, ako hovorím, má vzduchovú izoláciu. Keď má vzduchovú izoláciu, tak asi nechladí. Pardon, zvukovú izoláciu. No vidíte, o tom chladení to je asi 30 stupňov a my sa tu potíme, prehrievajú sa na mozgy a už to nefunguje. K procesoru som gratis dostal teplovodivú pastu Arctic Cooling MX4. Určite si spomínate na veľmi obľúbenú pastu MX2, ktorú som dlhé roky preferoval v podstate aj ja a toto by mal byť jej novší nástupca. Niektorí tvrdia, že je úplne rovnaká, niektorí tvrdia, že je o pár stupňov účinnejšia. Necháme sa prekvapiť. Ako hlavné úložisko bude slúžiť pevný disk od Western Digitalu, konkrétne model Blue v 3 TB kapacite. Pôvodne som uvažoval nad variantou VD Black, ktorá zaručuje vyššiu spoľahlivosť, má tam miesto dvoch platní, myslím 4, vyššie teploty a podobne, ale zároveň tá spoľahlivosť je na vyššej úrovni, dáta by vždy išli prečítať. Lenže v takejto 3 TB variante stojí okolo 170 € a za cenu tohto VD Blue zoženiete 1 TB VD Black. Takže vyberte si. Zároveň je to podľa mňa lepšia voľba ako VD Green, ktorý sa chváli nízkou spotrebou, lenže podľa mňa je skôr dôležité, aby ten disk hlavný nebol brzda pre ten počítač. Aby tam bola aspoň nejaká tá svižnosť. Pretože spotreba mi hádam asi vadiť nebude. Samozrejme v 21. storočí už by si málo kto dovolil stavať počítač len s jedným diskom, preto mu bude sekundovať 240 GB SSD od Intelu. Je to konkrétne séria 535. Mala by mať zápis a čítanie niekde okolo 500 MB za sekundu, už si to presne nepamätám. A prečo Intel? Nie, samozrejme nie som fanboy Intelu, nie je to len o značke, ale Intel ako jeden z posledných ponúka typ pamäti MLC. Pre tých, čo nevedia, pamäte v SSD diskoch sa delia na SLC, MLC a TLC. Ako prvé prišli SLCčka, ktoré mali najvyššiu rýchlosť a najvyššiu životnosť, ale obsahovali len 1 bit pamäte, preto sa predávali aj s menšími kapacitami. Potom prišli MLCčka, ktoré mali trochu nižšiu rýchlosť, o niečo menšiu životnosť a obsahovali 2 bity informácie. A potom prišli moderné TLCčka, ktorých je v obchodoch prakticky dnes najviac, ktoré obsahujú 3 bity informácie, ale majú ešte nižšiu životnosť a ešte nižšiu rýchlosť. Takže MLC pamäte sú taký dobrý kompromis. Ďalší z komponentov, ktorý vás tu straší a pýtate sa sami seba a možno aj mňa cez obrazovku, to na čo ti bude? Tak ako ste určite aj hádali, jedná sa o Wi-Fi kartu, pretože hoci je to technicky možné, tak nemôže mať do počítača privedený káblový internet a vlastne už dlhé roky, prakticky po celý čas a aj dlho predtým, čo som mal ten môj predošlý notebook, som mal internet zavedený cez Wi-Fi a na rýchlosť sa nemôžem sťažovať. S dobrým routerom ma to nikdy neobmedzovalo, ani čo sa týka rýchlosti, padania, v pohode. A tento bude fungovať ako v pásme 2,4 GHz, aj v 5 GHz pásme. Má tam prakticky všetky štandardy, vrátane samozrejme AC, keď podporuje 5 GHz Wi-Fi a pripojí sa klasicky do PCI Expressu na doske. Posledná vec, ktorú si často všímam, že Slováci radšej uprednostnia pred týmto, je DVD vypalovačka, ktorá už možno nemá také využitie ako pred 15 rokmi, ale keď sa pozriem na svoju poličku plnú DVD diskov a podobne plus svoj Windows 7 mám ešte stále na DVD distribúcii, tak za tých 13 € to nie je, hádam, až taká záťaž.
do celkového rozpočtu na stavbu počítača. Táto konkrétne od LG by mala byť pomerne tichá a mala by zvládať čítať všetky typy a formáty DVDčiek aj CDčiek. A niektorí užívateľia písali, že aj celkom dosť poškodené. Tak uvidíme, ako bude slúžiť počas rokov. Dobre, ideme teda na stavbu. Tam snad nebude brzdiť naše mozgy to ukrutné teplo. Tak, jedna z tých dôležitejších vecí, hoci vám základná doska príde v antistatickom obale, nie je príliš dobrý nápad dávať ju na ňu, pretože hoci je z vnútornej strany antistatická, tak z vonkajšej strany môžu byť niektoré typy týchto obalov práve že vodivé. Takže radšej si vyberte nejakú takúto kartónovú krabicu, malo by to byť bezpečnejšie. Čo sa týka zdroja, tak dostanete všetky tieto odpojiteľné káble v takomto obale. Takže nemusíte si nechávať celú obrovskú krabicu, ale po dostávaní počítača si môžete nechať iba toto. Zdroj je tiež efektne zabalený. Sice neviem, kto by kedy chcel prenášať zdroj, ale tak je to tam. Tiež krásne bude vladiť do toho sivo-čierny. Paráda. Aby ste vedeli, na čo použiť ktoré skrutky, prípadne iné príslušenstvo dodávané ku casey, je dobre sa pozrieť na návod. Ja to úplne tak v hlave nemám. Niekto, kto skladá počítač každý druhý deň, že to má ako prácu alebo niečo podobné, tak si to pamätá. Ten zdroj stačí nasunúť iba takto do tejto pozície a pripevní sa vlastne 4 skrutkami. Umiestnil som ho ventilátorom dole, aby nasával studený vzduch z okolia a nie zo skrine. S káblami na modulárnom zdroji sa pohrajte podľa toho, čo je napísané v návode a potom, ak vám to skriňa dovoluje, môžete ich ako aj v mojom prípade vyviesť pekne dozadu. No a my sa teraz vrhneme na základnú dosku. Opatrne si uvoľníte západku patice, dáte von poistku a na Inteloch je to úplne jednoduché. Nepamätám sa presne, ako je to na AMDčkách. Tam musíte zo spodu na tom procesore nájsť tie artefakty a podľa toho to tam nejak umiestniť. Na Inteloch je to úplne jednoduché. Na procesore, ako vidíte, tu je zlatá šípočka a pekne vyritá aj tu na sokete. Takže podľa toho to pekne zlícujete a je hotovo. Keď tam procesor umiestnite správne, tak po jemnom zavyklaní by sa nemal môcť hýbať, respektíve mal by mať jemnú vôľu. A on by tam v podstate ani inak nešiel dať, pretože tie západky sú usporiadané respektíve tie piny sú usporiadané asymetricky, takže on by tam zle umiestniť asi ani nešiel. Opatrne to tam vložíte naspäť. Skúste ako ja si nezhodiť dosku na zem. Môžeme prejsť pamäťam. Tu vidíte krásne 8 GB moduly HyperX Savage. Určite to nájdete aj v návode a dlhé roky je to v podstate také pravidlo. Ale ako vidíte aj tu napísané, DIMM 2 a DIMM 4 akože prvé, first, oni to tak robia náročky, pretože tu na niekde v týchto miestach bude chladič a aby nezavadzal tým pamätiam, prípadne aby nebol obmedzovaný prietok vzduchu, tak náročky to tak robia, že ak máte iba 2 moduly alebo jeden ako ja, tak aby ste ho nedávali hneď do prvého, ale až do toho druhého a posledného. Takže si odistíme potrebné sloty na pamäte. A sa im nechce. Tie posledné nie sú vyklapacie, Johnny. Fakt nie? Nie. No vidíte, aký som ja zastaralý, čo sa týka počítačov. Dobre, pôjdeme na chladič? Pôjdeme na chladič. Dobre, ideme na chladič.
Čo sa týka teplovodivej pasty, videl som veľa ľudí, ktorí proste si povedia a dám tam toho poriadne, nech to poriadne studí, alebo nanesiem tam súvislú vrstvu a teraz to budem ešte rozotierať. To sú hlúposti, na to zapomeňte. Teplovodivá pasta to nemá vôbec žiadny chladivý účinok, to len pomáha vodiť, teda odvádza to teplo. Dôvod, prečo sa vlastne teplovodivé pasty používajú, že aj keď sa výrobcovia chladičov a procesorov o to snažia, tak tieto dve plochy nie sú úplne dokonale rovné. A miesto toho vzduchu, ktorý by sa tam hromadil v tých medzierkach, tak ten vlastne nahradí tá teplovodivá pasta, ktorá je o mnoho lepšia vo vodení tepla, lebo ako si z fyziky určite pamätáme, tak vzduch je naopak veľmi dobrý teplný izolant. Takže preto budeme dávať čo najtenšiu vrstvu. Len aby sa to rozotrelo po ploche procesora a aby tá vrstva bola čo najtenšia. Ja som zástanca toho, že na procesor úplne stačí zrnko ryže. Teraz som to už možno prehnal, v skutočnosti by stačilo ešte menej. No, veľmi sa mi to nepodarilo, ale význam ste pochopili. Zrnko ryže úplne bohate stačí. Potom si niekedy pri čistení ukážeme, že ako to bude vyzerať. Pretože ono sa to krásne rozprestrie. A aj keby sa to nerozprestrelo úplne po celej ploche, tak vlastne to jadro ono je len niekde uprostred pod tým rozptylovačom tepla. A vôbec nie je dobre, keď je ešte od toho polka základnej dosky, nemalo by sa to dostať mimo procesor, pretože niektoré typy teplovodích past zvyknú piť vodivé a viete si predstaviť tú škodu. Takže menej býva niekedy viac a takto u procesorov to platí obzvlášť. Aj v tejto fáze sa snažte uťahovať to rovnomerne, pretože ak tlačíte na jednu stranu, hrozí, že ohnete tie piny v tom sokete a to už je veľmi malá alebo skoro mizivá šanca, že to opravíte. Posledná vec, čo sa týka chladiča, umiestnime ventilátor. Takýmto spôsobom by mal fúkať od seba. A ventilátor sa klasicky zapojí do konektora CPU fan. Ak by sme mali dva, tak by mali ísť do CPU optional, CPU opt. Čo sa týka krytky konektorov na základnej doske, tak tu proste musíte nainštalovať, že sa pozriete na dosku, ako je orientovaná a podľa toho ju tam zasadíte. Tak, presne podľa návodu, tuto je aj na skrini legenda a koľko skrutiek, respektíve na ktoré miesta označené písmenom A. Máme ich namontovať pre ATX dosku. To sme spravili. Určite sa na tento krok nevykašlite, pretože tie distančné stĺpiky sa tam vlastne dávajú kvôli eliminovaniu riziku skratu, pretože zdroj vám môže vyskratovať základnú dosku a aj ostatné komponenty na nej a vážne to za to nestojí. Radšej tam tie distančné stĺpiky naozaj dávajte. Tak, disky sme si osadili do týchto šuplíkov. Na pevný disk sme museli dať aj tieto antivibračné podložky. Na SSDčku to nie je, pretože tam logicky nie sú žiadne pohyblivé častice. A vrhneme sa na káble napájania a postupne pôjdeme na záver. Tak, jedna z ďalších z tých zložitejších vecí je inštalácia týchto konektorov, kde máte indikáciu funkčnosti disku, prípadne resetovacie tlačítko. Musíte sa skrátka pozrieť do návodu, ako na to. Z hlavy to asi málo kto bude vedieť. Tiež som za to, aby výrobcovia dosiek a bední to urobili takým štýlom, aby to bolo v jednom štandardizovanom konektore a nech sa potom s tým netreba toľko hrať.
Tak, vyzerá, že máme hotovo. Tu zozadu sme to vyviazali najlepšie, ako sme vedeli. Čo je taká drobná zaujímavosť, keď si budete kupovať SSDčko od Intelu sériu P35, tak bacha, nie je to ako v Amerike. U nás v Európe ho dostanete v malej kartónovej krabici, nie v tej krásnej modrej Intel. A ďalší SATA kábel k nemu nedostanete, takže zatiaľ mám SATA k doske pripojený iba SSD disk a mechaniku, aby som si nainštaloval Windows, potom to prehodím a ďalší kábel budem musieť doriešiť nejako dodatočne. Lebo k základnej doske boli iba dva a k žiadnemu z iných komponentov už som SATA kábel nedostal. Dobre, dúfam, že môj počítač bude dlho slúžiť, taktiež dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, prípadne napísať do komentárov vaše názory. Uvidíme sa na budúce, majte sa, čágo!